našej verzii APRS. Ak nebude v zahraničí, prihlási sa Peter na akcii. Dámy a páni, minulého roku nás opustili Robert Vitkovič, OM0 Adam Peter Otto, Jan Bene OM3 CGD z Michaloviec a nám všetkým dobre známy Zdeno Makarius OM3 dvojbe Zuzana Mária, ktorý prednášal novinky v internete v čestich pamiatke. Počas našej akcie poskytneme bezplatne kávu na občerstvenie, prosím sa od mňa môžete prihlásiť. Vyberáme 1 euro na občerstvenie predajcov a prednášajúcich. Je to symbolický poplatok. Na pásme mi radioamatéri navrhli v rámci diskusie, aby sme mohli uskutočniť v tomto priestore skúšky radioamatérov, či zvýšiť triedu alebo získať koncesiu. Teraz pristúpim k ohodnoteniu našich amatérov. Prosím Štefanovi Tomkovi OM0 TT, ktorý dostáva diplom za 4. miesto slovenských staníc preteku OM SSB. Je tu OM0 TT? Áno. Tak tu bol Piko. Piko kde je? Kamil Havelka je tu. Kamil kde je? Juraj Kováčik je tu. Za OM3 KHU, kto je prítomný? Myslím, že tu bol OM0 MS. OM0 MS je tu. Stano Bendík, OM8 Helena Gustav. Stano Bendík je tu? Stano Bendík. Tak tu bol. Jan Adamiak je tu? Milan Marček tu nie je. Prosím Adamiakovi Janovi. Za prvé miesto slovenských staníc SOABCV SPDX konteste. Kamil Havelka. Kamil Havelka. Vojtech Body je tu. Adamiak ešte raz, prosím. Jano Adamiak. Za druhé miesto slovenských staníc preteku 9A. Martin Pečovský. Za 6. miesto preteku SSB Liga QRP za roku 2011. Juraj Bujdoš, není tu, ZBG. Jan Polák. Jano Polák. Sa tam niekde. Jano Polák. Prosím, poďte. Za prvé miesto slovenských staníc preteku 2v2 SSB Contest 2010 SO20 za rok 2010. Janču, ty si dobrý!
Imrichovi Hercegovi. Imrich Herceg. Za 3. miesto slovenských staníc preteku CQWWDX SSB za rok 2010. Imi, a kedy si to robil? Imi, kedy si to robil? Je niekto zo Sniny? Zo Sniny je tu niekto? OM0 MS je tu. OM0 MS. Marcinčan. Stano Bendík je tu ešte. Stano Bendík. Tak odovzdám teraz mikrofón Stanovi, aby nás informoval o Arese. Ďakujem Ferovi za mikrofón a mám trošku takú pripomienku. Vážené páni a dámy, ja si myslím, že fakt, že sa tu môžeme stretnúť, je veľká česť vďaka úsiliu Fera OM8TA a trošku sa mi zdá nepriateľné, že nie každý to rešpektuje aspoň tým, že si tých 5 minút